Brr! Ha! Takže som tu. Neviem, som tu. Som povedal, pretože ja som to začal nahrávať, ale no tak. Ja som mal nahrať na stane malé rozlišenie, takže by to nebolo HD. Takže to vlastne začínalo znova. Takže o čo ide? Určite spoznali, toto je Need for Speed Underground 2 a mám pokazený zvuk, ako počujete. Seká mi zvuk, čo je veľmi zaujímavé. Ešte pri natáčaní mi nikdy nesekal zvuk viac ako hra, takže to je fuk. Ja tu robím niekoľko záberov z tejto hry, nejaké preteky a ja som v tej mojej kariére, takže si ukážeme preteky URL. To sú na takej tej pretekárskej trati. Takže dúfam, že sa bude páčiť. Tak, počkaj, keď na to načíta. A ideme na to. Tak, ja fakt neviem, prečo je ten zvuk taký, aký je. A za to sa plne ospravedlňujem. A ten debil mi to pokazil. Myslím, že to hrám na strednej obťažnosti, takže také niečo medzi to mám. Ale tak ten zvuk má fakt skaka. Ale no tak snať nevadí. Šmík, dobre. Tak. Zatiaľ sa, no dobre. Zatiaľ sa boh vie ako nedržím, pravdu povediac. Ale ten na začiatku ma zblokoval tak trošku, ale to nevadí. No, mohli ste spoznať, že nie som nejak ďaleko v kampani, teda v kariére. Pretože tu mám základnú Hondu Civic, aj keď tam máte na výber, že z viacerých aut, ale ja som vzal Hondu, pretože s ňou som to ešte snad nehral. Tak som si skúsil Hondu Civic. Ale ten zvuk je vážne čudný. Áno, super. Tak, dobre. Mal by som ich predbehnúť, pretože ja radšej som prvý. No jasné. Zakrúta, moja slabá stránka. Teda prudké zakruty. No, zo štvrtých som tretí a o chvíľu budem asi horší. Nie. Takže som späť a vyriešil som zvuk a neviem, či ma teraz dobre počuť, ale viem, prečo to bolo. A bolo to kvôli tomu, že ja som to mal moc potichu, nie že by sekal zvuk. Takže samozrejme mi to vyplo nahrávanie, neviem prečo. Takže som to začal odznova, tieto preteky. Nie, že pretože sa mi nedarilo, to samozrejme nie. Dobre, nedarilo sa mi. Ale tak predsa len. Chceme vidieť výhru, nie snáď a prehru. A teraz to tiež nie je žiadna sláva. Ale ja ho dobehnem. Motor je na plné otáčky. Hrám to na automatickej prevodovke, samozrejme keď mám manuálnu, tak hádžem skorej, ale u mňa by to nedopadlo dobre. Tak, vybočím to, krásne som to vybočil. Až sa čudujem sám sebe, jak viem krásne zatačky vytáčať. A ešte vám príde krásna zatačka, kde nabúram. A to bude druhá zatačka. Takže po tej, hneď tá po tejto. Toto ešte vytočím, ale táto už bude pre mňa problém, takže ja sa budem držať na tejto strane. Tak, dobre. Krásne som to vytočil. Určite napíšte, či chcete viacej videí z tejto hry, takže ja ich určite spravím, ale let's play nebudem robiť, pretože Pretánko by bavilo kúkať každý deň na nejaké preteky blbé. Tak, krásne to vytočím, krásne. No idem celkom
rýchlo na také začiatočné auto, si myslím. Máme 4 kola, čo je celkom dosť. Akože samozrejme to kolo je krátke, ale ja som taký, že ja to pokazím na konci. Ale zatiaľ sa držím prvý a mám nejaký ten náskok. Prepáčte. Bolo to nutné. Ten motor nejak skáče fakt. Ja som zabudol pribrzdiť. Tak, krásne. Tak, krásne. Tak. No to nebo je nejaké kockaté, ak si všimnete. To nie je bohvie čo. Ale to osvetlenie je tu pekné. No boč, Pane Bože, čo to nebočí? Tretie kolo, takže robím predposledné kolo a potom už iba jedno. A chvála Bohu, koniec s týmito pretekmi. No to som teraz úplne na prd spravil, ale nevadí. Ešte stále som prvý, takže som šťastný. Tak, bočím. Toto berte aj taký test, ako by som zvládal komentovať závodnú pretekárskú hru. Pretože si myslím, že to robí dosť problém mnohým let's playerom. Pretože predsa len čo tu chcete komentovať. Ono je to dosť ťažké, takže píšte určite do komentárov, aj keď zatiaľ mám 6 odberateľov. No nič, nevadí. Snad sa to časom nazbiera. Bočím. Dobre. Ale nie po tráve, Pane Bože. Mi opadne tuning. Tak, po tráve. Ja strašne škrabe v krku a mám v ňom sucho. No, musíte uznať, že šoferujem celkom dobre, či? Ja viem, šoferujem na prd. Takže koniec a vyhral som. A toto znamená aj koniec videa, takže hau. Takže hau.